Jej, povestné zorkyné lečky, to sa budeme oblízovať. Dobré ráno. Je 11 hodín. Tomu ty hovoríš ráno, že? A prečo si v pyžame? To nie je pyžamo, to je domáca súprava. To je jedno. Keď si bol farár, bol si vždy tip-top. Odkedy si ženatý, tak sa z teba stal povalač. Nerobíte nič iné s Ivankou, len sa zašívate hore v izbe. Ale Zorka, čo mám robiť? Veď viete, že si hľadám prácu. A ako? Vylihovaním v posteli? Takto sa peniaze nezarábajú. Ale aká príjemná rodinná atmosféra. Pardon, nebudem rušiť pri debatke, len si niečo vezmem. A to ti je na čo? Vieš, koľko je hodín? A ty už ideš chlastať. Robíte vôbec niečo iné v tej mojej garáži, okrem toho, že sa od rána nalievate? Áno, mamička, pracujeme v pokojnej, tichej, príjemnej atmosfére. Nikto tam nekričí. Pretože ste od rána pod parou. Zatiaľ, čo ja tu driem, aby ste mali plné brucha. Ale mamička, veď nevarak ťa to nebaví. Okamžite to vrať naspäť. Obed bude o chvíľu. Aspoň vidíš, čo tu zažívam posledných 30 rokov. Emil, ty buď ticho a bež zháňať zákazníkov. Kedy ste naposledy niečo opravili? Pred mesiacom? Ale mamička, ja za to môžem, že sa ľuďom nerobia defekty? Čo im mám ísť prepichovať gumy? Rob si, čo chceš. Hlavne konečne už niečo zarob. Hej, ja idem k sebe písať pamäti. Kým je u seba a píše tie svoje pamäti, tak som spokojný. Emil, zase lečky. To je tretíkrát tento týždeň. Nebudeš hovoriť, však to nie je varenie. To je mučenie.